Som Jozef Lohyňa a ukážem vám tréningový program a prácu s panákom. Takže teraz si ukážeme hod panákom v plnom prevedení. Veľmi dôležité sú 3 aspekty. Prakticky robím panáka na 3 doby. Čiže prikročenie, prehod a vstávanie. Je veľmi dôležitá pánva a stred tela. Hej. Čiže prídem k panákovi, prikročím a teraz celou pánvou odbíjam